Dobrý den, vítejte u dalšího videa, ve kterém uvidíte velice zajímavý karetní trik, rovnou i s vysvětlením. Kouzlit ale nebudu já, dneska se o to postará Magic Miracles. Toho už možná znáte z jeho kanálu Magic Miracles SK, on se ale rozhodl založit si úplně nový kanál a začít tak prakticky od nuly. Já jsem vám dal odkaz na jeho nový kanál hnedka pod video a myslím si, že nikdo z nás neuděláme chybu, když se mu tam přihlásíme k odběru, protože už na tom minulém kanále měl velice dobrá a kvalitní videa s různými návody na karetní triky a také s tipy pro začínající kouzelníky, takže pokud vás zaujme toto video a jeho styl, tak určitě víte, kde ho začít sledovat. Teďka už se ale pojďme podívat na jeho trik, který nazval Ztracené a nalezené. Buďte pozorní, keď hráte s kúzelníkom karty, pretože kúzelník vie karty ovládať. A vždy vie, kde sa karty nachádzajú. Sledujte ďalej a ukážem vám, čo tým myslím. K tomuto kúzlu budem potrebovať čiernu šestku a čiernu sedmičku. Tak to otočím. Vyber si ktorúkoľvek z týchto dvoch kariet, sú samozrejme iba dve. To je jedno z nich vyber. Napríklad túto. Je to čierna šestka. Polož ju. A daj ju kdekoľvek do tohto balíka, kam len chceš. Nechaj ešte trocha trčať. Tak, a zober teraz tú druhú kartu, čo je teda čierna sedmička. Tu daj zase niekam. Tie karty sú na dvoch rozličných miestach a ja ich teraz v tom balíku stratím. Opýtam sa ťa, za ako rýchlo si myslíš, že dokážem nájsť jednu z týchto kariet? Neviem, až tak za nejaké 3 sekundy. 3 sekundy, no to by bolo, keby si ich môžem prezerať, ale ja ich skúsim nájsť takto zozadu. Vieš čo, nebudem to naťahovať, pre mňa je to výzva a skúsim tie karty nájsť pod menej než sekundu. A obe. Čierna sedmička. Čierna šestka. Celkom dobré kúzlo, nie? Aby ste mohli aj vy niekoho okúzliť s týmto kúzlom, tak vám ho teraz vysvetlím. Toto kúzlo som sa naučil od Chrisa Angela a ako ste mohli vidieť, tak je to kartové kúzlo. Potrebujete k nemu akýkoľvek balík žolíkových hracích kariet a troška tréningu, ale je to jednoduché kúzlo na pochopenie, takže vhodné je pre začiatočníkov, takisto aj pre pokročilých. K tomuto kúzlu budete potrebovať z balíka čiernu sedmičku a čiernu šestku, listovú a krížovú. A takisto budete potrebovať druhú z dvojice týchto kariet. To znamená, že budeme mať dve čierne sedmičky a dve čierne šestky. Tieto šestky a sedmičky dajte dokopy tak, že dáte spolu šestku krížovú so sedmičkou listovou a sedmičku krížovú so šestkou listovou, takže to nebude len kôpka krížových a listových. Zoberte si jednu z týchto dvojíc a jednu z tých kariet dajte na vrch balíka a druhú na spodok. A s takto pripraveným balíkom teda začínate kúzlo, že jedna šestka je na vrchu a jedna sedmička je na spodku. Tú druhú kôpku dajte na vrch. Začnete kúzlo s tým, že divákovi ukážete čiernu šestku a čiernu sedmičku. Tu je dôležité, aby ste hovorili čiernu šestku a čiernu sedmičku, nie krížovú alebo listovú, pretože ak by ste divákovi povedali, že je to šestka krížová a na konci toho kúzla je tam šestka listová, tak by si to mohol všimnúť. Keď budete hovoriť iba o farbe, teda že čierne, tak si nikto nič nevšimne. Potom tie karty otočte pre diváka, aby si ich nemohol dlho prezerať z toho istého dôvodu, aby nevedel, že je to krížová šestka a listová sedmička. A povedzte mu, aby si vybral jednu z týchto kariet. Divák si vyberie šestku a poviete mu, nech ho dá niekam doprostred balíka. Tú kartu zasunte do toho balíka a nechajte ju tam stratiť. To isté teraz spravíte s druhou kartou, divák ju zoberie, kľudne aj nejaký iný, zase dajte ju niekam doprostred balíka, povedzme na iné miesto a nechajte ju tam stratiť. Potom sa s divákom rozprávajte, môžete použiť slova, ktoré som použil ja pri mojom kúzle, prezentácia je dôležitá a teraz ako tie dve karty nájsť. Vy máte prichystanú na vrchu a na spodku tú svoju kartu, jednu aj druhú, a chytíte teraz tie karty pravou rukou palcom za vrch a ostatnými prstami za spodnú kartu. Vy sa teda dotýkate vrchnej a spodnej karty a keď spravíte prudší pohyb, tak celý balík vám vypadne, chytíte ho do druhej ruky a tie dve karty vám ostanú v pravej ruke. Vyzerá to asi nejako takto. Ešte raz z pohľadu kúzelníka chytíte karty pravou rukou, palec na vrchu, ostatné prsty na spodku a takýmto pohybom vám ostanú len tie dve. Mám pre vás ešte pár rád k tomuto kúzlu.
Toto kúzlo neukazujte tomu istému obecenstvu dvakrát za sebou, lebo budú vidieť, že sa jedná teda stále o tú 6, 7 a budú pozornejší, že či je to listová alebo krížová. Namiesto čiernych kariet môžete použiť aj červené, aj keď tie symboly sú tu od seba viac odlišné. Dobre si nacvičte slova, ktoré chcete rozprávať pri tomto kúzle a tiež si nacvičte ten posledný pohyb, aby ste zabranili neúspechu pri tomto kúzle. Ak by sa ale predsa stalo, že sa vám toto kúzlo nepodarí, tak nestrácajte hlavu, dajte divákovi vybrať novú kartu a prejdite k nejakému inému kúzlu, pri ktorom nájdete tú jeho kartu. A to je tajomstvo tohto kúzla. Dúfam, že sa vám video páčilo, že sa kúzlo naučíte a že ho potom niekomu ukážete. Ak by ste mali ešte akúkoľvek otázku ohľadom toho kúzla, tak neváhajte, opýtajte sa dole v komentároch. Ak sa chcete naučiť viacej takýchto kúzel, tak si určite nezabudnite pozrieť moju YouTube stránku Magic Miracles, odkaz na ňu nájdete v popise pod týmto videom. A tiež ak chcete byť informovaní o všetkých novinkách, čo sa týkajú Magic Miracles, tak si pozrite aj moju facebookovú stránku, odkaz takisto pod týmto videom. Už nejako dlho rozprávam, takže kúzlite s radosťou a majte sa.